Čaute a vítajte pri sledovaní môjho prvého videjka na tomto kanáli. Moje meno je Michal alebo Mišo a v dobe točenia tohto videa tento kanál ešte nemá ani meno. Takže je to absolútny začiatok. Ja vás tu vítam, pohodlne sa usaďte a pomaličky začneme, pretože toto bude taký dlhší formát. Budeme sa tu rozprávať o hodinkách. Budeme sa tu rozprávať o tom, ako som zo smartwatch hodiniek prešiel k tým mechanickým a prečo sa tak stalo. Ale na to, aby sme to dokázali pochopiť, tak tu mám nejakú takú svoju kolekciu, zbierku hodiniek, respektíve kolekcia. Skôr by som povedal, že sú to hodinky, ktoré so mnou zostali. Tie prvé kusy sú tu niekedy z roku 2012 a proste tie hodinky som skrátka nepredal, alebo kvôli niečomu som si ich nehal a si ich aj nehám do konca života, ale o tom potom. Takže poďme na to. Ja tu mám aj zápisník, mám tu zapísané nejaké tie roky, nejaké tie poznámky, takže poďme asi rovno do toho. Takže úplne prvé hodinky, ktoré tu mám, kúpil som ich v roku 2012. A ich výroba sa datuje niekde tie 50. 60. roky. A sú to ruské hodinky Molnia, čo po rusky znamená blesk. A sú to tieto. Sú to tieto vreckové hodinky, železničiarske hodinky, ktoré majú zozadu takto pekne vláčik. Tieto hodinky už nejdú. Prečo? Ja som ich kúpil, myslím, že to bolo niekde pod Michalskou, v Bratislave, a v antikvariáte, kde som ich videl cez výklad. Nejsom si úplne istý, ale keď som ich zbadal, som si povedal, že OK, vždycky som chcel mať kapesní hodinky a som si povedal, že idem do toho. Pamätám si dokonca, že stali 120 eur v tej dobe. Tak som ich chňapol a nosil som ich so sebou. V tom roku 2012 som išiel do Japonska. Zobral som si ich so sebou. A stala sa tam taká vec, že bol som na záchode. nie je to tak, jak si možno myslíte. Ale bol som na záchode a zohýbal som sa tam pre niečo a zrazu mi tie hodinky vypadli, pretože ja som ich nosil v tomto vrecku na košeli. Vyklzli odtiaľ, vypadli na tú tvrdú podlahu a odvtedy nejdu. Nejak som neriešil potom ten servis, lebo som si bol istý, že to nebude úplne lacná záležitosť. Takže som to nehal tak, hodinky sú zastavené a mám ich v podstate už iba ako taký objekt. Možno sa, alebo myslím si, že určite sa dajú opraviť. Možno niekedy k tomu dojde, uvidíme. No, druhé hodinky, o ktorých tu chcem rozprávať, sú hodinky, ktoré som kúpil tak cca 2013-2014. A sú to vlastne prvé náramkové hodinky z tejto mojej kolekcie, ktoré tak akože so mnou zostali. Veľmi rád som ich nosil a sú to hodinky Nautica, ktoré vyzerajú takto. Nautica je to americká výroba, spolupráca so Citizen alebo Seiko, a teda 2013-2014. Hej. Akože mňa hneď oslovili. Proste tým jednoduchým lúkom, aký majú, ten ciferník, dátumovník, majú všetko, čo majú mať. Ten náramok je veľmi dobrý, že sú také robustné, že sú také veľké. Neviem, koľkatka toto je, ale tak toto bude určite nejaká 41, 42. Akože sú dosť veľké.
Ale to sa mi páčilo, že sú aj také robustné, že sú aj také hrubšie. Akože bol som s nimi spokojný. No, ale je to kvarc. Je to kvarc, hej. Ale vtedy akože som vôbec do toho nevidel, takže to bolo pre mňa také, že proste idem po hodinkách, proste, ktoré sa mi páčia a nerozmýšľam, že či sú mechanické, nejsú mechanické. A vôbec do tohto som ja absolútne nevidel. A tieto hodinky so mnou prežili obdobie, kedy som chodil veľa do mesta, kedy som veľa žúroval. Bolo kopec zábavy, takže mám na ne veľmi pekné spomienky. A čo je zaujímavé celkom, tak akože túto sú trošku akože odreté, ale nič nejaké výrazné, skličko je úplne v poriadku. Ono v podstate nič im není. Ešte keď sa pozrieme, áno, Movement je teda Japan, je to stainless steel. No a toto waterproof ma celkom zaujíma. Aha, 100 metrov. OK, tak to je celkom fajn. A určite som sa v nich aj kúpal, sprchoval a všetko ostatné. Zmokli. Takže jo, tie som mal strašne rád. Tie sú akože pre mňa to akože taký top. Len škoda, že sú teda kvarc. No a teraz prejdeme ku hodinkám, ktoré majú pre mňa veľkú hodnotu v tom, že sú po mojom tatinovi. Sú po mojom tatinovi, on ich nosil dosť dlho. Myslím si, že ich dostal niekedy v tých 90. rokoch. Ale vlastne to je blbosť. To je rok výroby, že 2006. Tak neviem potom, kde to mám. Počkaj, 90. roky, kde som to mal potom? To je jedno. Sú to tieto hodinky, počkajte, aby som to tak, aby som ich ukázal správne. Sú to hodinky Rado, Diastar, Sintra. Rok výroby teda 2006. Kvarc, safír, keramika. Nosil som ich v roku 2015. To bolo v podstate tesne potom, ako tatino zomrel a mal som to ako takú spomienku, že bol stále so mnou. Proste majú pre mňa ako veľkú hodnotu, čo sa tohto týka. Ja si pamätám, že keď on mi ich ukazoval, on ich dostal a mi hovoril, že to sú hodinky, ktoré nedokážeš poškriabať, že to môžeš normálne o kameň to tam poškrkať a nič sa nestane. Nejdem to skúšať, áno, ani aby som to teraz neskúšal, ale áno, Rado značka je tým známa, že robí vlastne takéto high-tech keramiku a nosil som ich, čo je na nich zaujímavé, síce to teraz neuvidíme, lebo nie je tam baterka, ale áno, je to analóg, analogový ciferník, ale pod tým analógom je potom aj dátumovník, ktorý je taký slabo zlatý, taká žltunká farba, veľmi pekne to tam pasuje. Majú tam stopky, majú tam, myslím, že odpočet, akože to, čo potrebujete od hodiniek, to tam je. A sú strašne také, že slick. Hej. Oni sú aj veľmi tenučké a sú to vlastne prvé hodinky a vlastne aj posledné v mojej zbierke, ktoré majú teda obdĺžnikový tvar. Hej. Že nie sú teda kruhové. A tam to vlastne všetko začalo a začalo to končiť. Pretože, ešte tu mám jedny hodinky potom.
posledné a potom už som prešiel vlastne ku smartwatchom. Takže hovorím, tieto Rado, je to asi aj môj, no je to jeden z najcennejších kúskov, čo tu mám. No a ďalšie hodinky sú také dosť zaujímavé, pretože sú to jednoručky a sú to tieto hodinky Komono. Ja som o tej značke predtým nikdy nepočul, nikdy som ani nevedel, že nejaké jednoručky vôbec existujú. A tieto hodinky som kúpil v roku 2016 a presne si pamätám, kde to bolo. Bolo to na Grape, na ktorom som bol a úplne si pamätám ten svoj mindset. Myslím, že na tom Grape som mal tie nautiky, ak si dobre pamätám. A bol tam taký obchodík Komono. Tak som tam akože išiel kuknúť. V ruke pivo. A bol som taký jemne akože opitý. A taký v dobrej nálade. Proste festival, hej, ideme. A kokos, uvidel som tam tie hodinky, že ty kokos, čo ti jebe. To je paráda. Že jednoručky. Že úplne to zapadalo proste do toho môjho mindsetu, že lebo si na festivale a ty tam nepotrebuješ nejako extra riešiť čas. To je úplne jedno, vôbec žiadny čas, žiaden priestor, nič, proste iba bohapustá zábava. Že jednoručky, že kokos ne, to sa iba pozriem, asi tak cca niekde, 3:30, pohodička. A ma to strašne oslovilo v tom momente. Išiel som do bankomatu si vybrať peniaze, tam, ja neviem, koľko som tam pol hodinu strávil, lebo tam boli však rady na tie bankomaty. A vybral som si prachy, nepamätám si už koľko stáli, ale bolo to, no tak okolo toho kilečka to mohlo byť. Kúpil som si, dal som si, joj, paráda, ne? Úplne úžasné. Tešil som sa z nich. Nosil som ich nejakú tú dobu, ale podľa zápiskov som ich nosil tak maximálne rok. Pretože potom to prišlo, dámy a pánové. Potom to prišlo, pretože vtedy som sklzol do smartwatch sveta. No a keďže som už v tej dobe riešil Apple, mal som iPhone, mal som ja neviem, aj nejaký notebook, chodník, nejaký Mac Pro, alebo čo to bolo, MacBook Pro, tak bola to jasná voľba. Ja som to predtým už sledoval nejako jedným očkom, že vyšli Apple Watch jednotky, potom vyšli dvojky, ale tie funkcie tam neboli nejaké také svetaborné, alebo teda pre mňa nejaké extra zaujímavé. Čak aj ten dizajn tých hodiniek bol proste taký veľmi, veľmi jednoduchý. Nejak ma to až tak neoslovovalo, skôr akože mi to prišlo ako taký zmenšený iPhoneík. A potom prišli tie trojky, Apple Watch Series 3 v roku 2017. A neviem už, čo to bolo, že či ma tak oslovili, ale tak išlo minimálne o to, že bol tam krokomer, myslím, že už to meralo aj tep. Áno, už to meralo aj tep a možno aj tie predtým, to som si není istý. A boli tam už nejaké proste funkcie. No tak som si ich kúpil. Kúpil som si ich a bol som chytený. Bol som v tom. O rok na to Series 4. Ďalší rok na to 2019 Series 5. Takto som išiel, takto som išiel. A tie Series 5 boli posledné. Potom vyšli 6, tam som nevidel nejaký rozdiel. Potom vyšli 7, si hovorím, a čo ja viem, ty kokos, mňa už tie Apple Watch ani nejako nebavia, že furt je to o tom istom. A hlavne, čo bolo akože to, čo ma tam najviacej sralo, bolo to, že každý deň som ich musel nabíjať. Každý deň som ich musel proste nehať na tej nabíjačke. A keďže ja som proste týpek, ktorý rád si robí nejaké štatistiky, rád si stopuje veci,
mám rád proste taký ten prehľad, rád skúmam proste tieto záležitosti a bol som rád, že to má teda srdcový tep, okysličenie krvi a tieto veci, strašne ma to zaujímalo, koľko krokov spravím, koľko kilometrov, po prípade, keď idem na nejaký trail, všetko toto, paráda, hej, paráda. A trebalo ich nabíjať každý deň, proste každý deň, hej. No a tak si hovorím, kokos, pozriem sa po nejakých iných smart hodinkách, že či není niečo lepšie. A našiel som. A boli to Garmin Fenix 6X Pro. A to bolo rok 2021. Tie hodinky boli úžasné. Boli absolútne úžasné. Miloval som ich, mali farebný displej, mali tam mapy, boli úplne vyduchcené. Mali všetko to, čo mali Apple hodinky, plus teda boli také robustnejšie a hlavne tá baterka vydržala, neviem, či to... Ne, to som si zapisoval do telefónu, že koľko vydržia, zhruba tých 17-18 dní sa dostali na tých 10 až 12% a to som ich nabíjal. Čiže skoro 3 týždne. Úžasné. Ty kokos, ja som sa normálne cítil, že to sú najlepšie hodinky proste, aké som kedy mal. Najlepšie. No a s tým by som tu zotrval nejakú tú chvíľku a toto teraz neviem, že koľko to presne bolo, ale myslím, že 2023 prišli tieto hodinky, ktoré tu mám, ktoré mi zostali a sú to Garmin Instinct 2X Solar Tactical. Tieto hodinky sú aktuálne teda vypnuté, ale môžeme si ich zapnúť. Aha, ja mám naopak, dobre, asi som ich vám ukazoval aj naopak. Takže tu sú Garminy. Tieto hodinky absolútny top, musím povedať. Absolútny top. Nemajú farebný displej, hej. Sú také zjednodušenejšie, ale majú všetko. A hlavne majú ten solár. To ma na nich absolútne upútalo. Počkáme, kým sa nám naloadujú. To ma absolútne na nich upútalo, že ty kokos, že ja to nebudem musieť ani nabíjať nikdy. Možno. A podľa tých mojich nejakých zápiskov, ja sa na to pozriem. Áno, tuto to mám. Zhruba na tých 10-12% som ich nehával, hej, vybiť. A to bolo, no najmenej, čo tu bolo, dobre, tu je 24 dní, ale to boli nejaké traily, ale 29 až 34 dní mi dokázali vydržať na jedno nabitie. Ty kokos, čo ti je, vieš, mesiac, úžasné, neuveriteľné, brutálne. No, teraz tu mám takýto watch face a k tomu sa dostaneme, že prečo tam mám tento watch face. Lebo tu tie watch facíky, ježiš, ty kokos, teraz keď to vidím, no nevím, že či sa nevrátim. Ale to asi nie. Čiže dáme si tam taký ten, toto je v podstate taký ten klasický, hej, ten som mával akože dosť často. Ale asi najviacej, taký môj najobľúbenejší, to si tam môžeme aj dať, že použiť, bol tento. Toto bol ten watch face, ktorý som akože najviacej používal, proste veľké číslice, máme tam západ, východ slnka, kroky, je tam dátum, je tam baterka 91%. Ty kokos. No, spomienky, čo vám poviem. Čiže tieto hodinky, absolútne som ich zbožňoval, hej, úžasné, že proste mesiac vydržia to, akože po tých Apple Watchoch bolo niečo neuveriteľné. A
Potom sa udiali nejaké veci v mojej hlave, v mojom mindsete, pretože vymazal som si zo pár aplikácií, najviacej používaných aplikácií na mojom telefóne. A zbavil som sa Facebooku, konečne. Zbavil som sa TikToku, konečne. Toto je asi aj téma na iné video, ale iba tak v skrátke, proste uvedomil som si, že za prvé, nerobí mi to úplne dobre na hlavu. Bol som potom taký vyflusnutý. Hneď ráno zobrať telefón a proste hodinu si tam vymývať mozog, poviem to tak, akože nejakým rýchlym obsahom, nejakým fast foodom, hej, nazvime to tak. A potom pri umývaní zubov a pri takomto preberaní už mám takúto hlavu nafúknutú. Takže som úplne začal riešiť akože tento digitálny trash a vymazal som kopec aplikácií, ktoré nepoužívam a videl som, že čo to so mnou robí, hej, že bol som na tom vnútorne lepšie, hej, lepšie som sa cítil a nemal som ten dopamín, hej, ktorý mi to vlastne dávalo. Ale hovorím, toto je na iné videjko. No a teraz, že what's a go? No a mám tu tieto hodinky, hej, tieto instinkty. A už v tej dobe, už aj pred nimi, ja už som nejaké 3-4 roky dozadu od tohto momentu, už som riešil aj, že som pozeral nejaké hodinkové videá, nejaké aj mechanické hodinky, aj automatické hodinky. Proste bavilo ma to akože ten content. A už som si aj tak vyberal, akože, ktoré si tak niekedy akože v budúcnosti kúpim. A mal som jedný, aj mám ešte, je to môj sen, ich mať jedného dňa. A sú to hodinky, ktoré mal Matthew McConaughey v Interstellari. Sú to Hamiltony, Day-Date a presný názov vám asi teraz nepoviem, ale sú to Day-Date, Hamilton, a.k.a. by Coop, hej. Zhruba. Hovorí sa im, že Coop. No. A to mám akože taký sen, že tie si raz kúpim a nad nimi akože tak rozmýšľam. No a do toho potom sa tam primiešali, že Casio. Hej. Začal som kúkať tie Casio, akože lacné hodinky, niektoré 35 eur, 50, potom aj za 100, 120 a samozrejme aj za 500 a podobne. Ale akože primárne je tam kopec, akože človek si tam môže fakt vybrať hocičo, za veľmi dobrú cenu. A tak som sa o to viacej tak začal zaujímať. No a našiel som jedny hodinky, ktoré ma tak oslovili, že ako vyzerajú. To vždycky musí byť, hej, to je akože prvá vec, čo je. Však to všetci dobre viete, proste musí sa vám to páčiť. Inak hodinky sa vám musia páčiť, akože to je že v prvom rade, to je jedno, aké majú funkcie, ale musí sa vám proste páčiť. Tieto hodinky sa mi páčili. Mali aj dobré funkcie, priam až by som povedal, že výborné. Jasne, čas, dátum, stopky, budíky, odpočet času, world time a potom mali, že solár. Ale tento solár je trošku iný ako na tých Garminoch. A ja tu hovorím o hodinkách, o týchto. A to sú Casio G-Shock GVM 5610U -1ER. Akože brutálny názov. Tieto hodinky sú absolútne, že top. Hej. Ja musím povedať, že nenosil som ich tak dlho. Tieto hodinky majú kokos ani ne mesiac. A stačilo mi, že 2 týždne ich nosiť, aby som nabral odvahu
pretože poviem vám, ako to bolo. Ja som 8 rokov nosil smartwatche a každý deň som pozeral na tie dáta, tie kroky a všetky tieto srdcový tep a tieto veci. Proste mňa to strašne baví. A ja som nevedel, že či to zvládnem. Že sa toho vzdať a teraz, že či mi to bude chýbať, nebude, no teda vedel som, že určite, že bude mi to chýbať, ale že ako, že čo to bude so mnou robiť a jedno s druhým. Plný závislák. Tak som si kúpil tieto hodinky, hej, tieto Casio. A inak úplne úžasné, hej, ten Solar je absolútne neuveriteľný, pretože oni uvádzajú, že minimálne 10 rokov nebudete musieť meniť baterku. Ja tomu verím. Sú to Japonci, proste verím im 10 rokov, nebudem ich musieť v podstate zložiť z ruky, nebudem musieť ich nabíjať, nebudem sa o to musieť starať. A ďalšia vec, že majú ten, jak sa to volá presne, Multiband 6. Multiband 6 a to je to, že tieto hodinky sa vám napoja, keďže sme v Európe, tak v Nemecku na atomové hodiny, vždycky v noci sa to deje medzi, čo som ja odsledoval, nejakou tou polnocou a 4 hodinou ráno. Väčšinou sa mi zosynchronizovali, čak môžeme inak na to pozrieť, že kedy máme poslednú synchronizáciu, je to 3:02, bolo to dneska, 7. A väčšinou takto sa mi ako zosynchronizovali, vždycky o tej 3. No a toto je ďalšia vec, že vždycky presný čas. Ty kokos, úžasné. A jak som si ich kúpil, alebo jak som ich teda videl, asi to aj sami poznáte, že keď si pozeráte hodinky na YouTube alebo na internete všeobecne, tak vždycky vám prídu väčšie, ako v skutočnosti sú. A ja som videl tieto hodinky reálne a že ty kokos, že to sú také malé? Že to je blbosť, ne? Že také malé? Bo ja som bol zvyknutý proste na veľké hodinky, hej? Ako aj tieto Garminy, však to sú akože v podstate obrovské hodinky. Alebo aj tieto Nautiky, to sú tiež akože veľké šupy. A teraz, že takéto malinké hodinky, no neviem, ja som tak akože, išiel som to tak predýchať, akože potom z toho obchodu, že teda, že či naozaj chcem. A nakoniec som sa rozhodol, že hej. No a išli sme s rodinkou na týždeň preč, na výlet. A si hovorím, že dobre. Tak Michales, jak to urobíš? Čo zobereš si, že tie Garminy, tak akože pre istotu so sebou, že keby akože ťa to tam kýve niekde v kúte, že ja potrebujem vedieť, že aký mám tep a koľko som urobil krokov. Abo jak to urobím? A som si povedal, že ne, ty kokos, ja si zoberiem len tieto Casiovky a uvidíme. No a uvidel som. Akože poviem, že prvé 2 dní po tých 8 rokoch boli také, že že čo mám s tými hodinkami robiť? Akože vlastne nič, iba kúknem čas, môžem si niečo odstopovať, hej, a to je, že všetko. Môžem sa pozrieť, aký čas je v Japonsku, aký čas je v New Yorku, ale decid. A prvé 2 dní boli akože najhoršie, hej, ma to tam trošku tak kývalo, akože nič hrozné. A po tých 2 dňoch normálne akože som to začal dávať a ten týždeň, no super. A to mi dodalo odvahu vlastne k tomu, že ja si idem kúpiť mechanické hodinky. Tak som zase začal pozerať teda tie Hamiltony, teraz stoja nejakých 1200 eur. Si hovorím, že ty kokos, akože je to dosť na hodinky. A tak som potom pozeral aj nejaké iné, lebo ja som predtým chcel od Seika, toto je inak ďalšia vec, hej, že každú hodinu, dámy a pánové, vám takto pekne zacinkajú a to mi strašne pripomínalo, ak poznáte, ak ste mali možno Segu Dreamcast,
tak hru Shenmue. A tam Ryo Hazuki mal hodinky, oni boli analogové, ale urobili presne tento istý zvuk. Keď sa akože zvečerievalo a on už mal ísť domov. Alebo keď sa malo niečo tam stať, že mal niekde byť, alebo tak, nejaká cutscéna, neviem. A tento zvuk, a ja, že úplne to bolo, že wow, že čo tiebe, že paráda, úplná paráda. Takže to ma strašne potešilo, lebo tú hru som miloval. A nedávno, ja neviem, 3 roky dozadu som mu prešiel znovu. A túto zimu sa na to opäť chystám si to zahrať, lebo to je niečo úžasné. Ale to je opäť na iné videjko. No, čiže takéto vychytávočky majú tieto hodinky. No a nabral som teda odvahu tie mechanické, hej, že idem teda do toho. Tak som začal pozerať, no a tie Seiko, hej. Ja som pozeral tie Seiko hodinky, chcel som nejaké s otočnou lunetou, nejaké potápky. Ale mne sa moc tie ciferníky, sa mi neľúbili tie ručičky, keď už tak tie samuraje, ale tie boli už také drahšie. A ja som bol aj v hodinárstve jednom, kde som si skúšal, už teraz neviem, oni mi tam dali tie SNX alebo niečo také tie retro. Ja som si ich dal. A to bolo ešte začias, kedy som nosil tieto Garminy, hej. A oni boli strašne malé, ten ciferník a tak, lebo ja som to videl na tých videách, ja som to videl proste na tých stránkach. A tam máte skreslený pohľad jednoducho, akože treba ísť do toho hodinárstva, treba si ich vyskúšať, treba si ich dať na ruku, samozrejme, to je akože must vec, ktorú treba urobiť. No a som zistil, že to sú moc malé. Potom som mal vyhliadnuté také, čo to boli, tiež potápky, ale oni boli strašne robustné. Som rád, že som si vtedy nekúpil, lebo by sa mi, nechcem povedať, že okúkali, ale tá luneta bola strašne taká výrazná, nebolo to, že na také, akože, že by som ju mohol mať ako keby všade, hej. Že neboli také nositeľné, by som povedal, že ku obleku, alebo síce ja moc často nenosím oblek, ale som rád, že som si ich nekúpil. No. A iba kúknem, že hej, dobre, je to všetko. No, inak toto je ďalšia vec. Tento zápisník, dámy a pánové, tento zápisník, mám 14 rokov. Potom si urobíme tiež videjko o zápisníkoch, lebo to je tiež taká moja mánia. Pane Dogabany, ty kokos, už bol raz lepený. Je to proste, akože ja to milujem. Nedávno som si nakúpil toto perečko. Leuchtturm 1917, Bullet Journal, brutalitka. Perfektné, najlepšie pero, aké som kedy mal. Ale to je zase na iné videjko, ako už tu veľakrát spomínam. No. A teraz už prejdeme k tým, ktoré mám tu na ruke. Pomaly, hej. Čiže. Pozeral som tie Seiko a toto a pozerám na YouTube a vyskočilo mi tam také videjko. Týpek, ktorý to nahral 2 týždne proste, ak som to ja pozeral. Týpek, že nachádzam sa akurát v Amsterdame a tuto mi vlastne prišli jedny hodinky, že tuto som ich našiel, idem si pre ne, aj vám ich predstavím a tak. Natočím o tom akože video doma, ne, v štúdiu. No a teraz som ich zbadal a že ty kokos, this is it, že toto chcem. Lebo za prvé, samozrejme, že tie hodinky, ktoré mám na sebe, sa mi strašne páčia. Je to, jak by som to povedal, remake z roku 1960. Sú to hodinky Seiko 5, Jean Kranz. Sú inak
by som povedal, že dosť podobné tým Hamiltonom, akože tým, že ten čierny podklad, však ukážem ich. Čiže podklad je čierny, hej, je tam dátum, je tam deň v týždni, samozrejme čas. Páči sa mi, že sú také jednoduché, že majú otočnú lunetu, ktorá síce není klikacia, čo akože bola taká vec, že ja by som chcel akože tu to tam kliká, ale nevadí. Je teda obojsmerná. A čo je na nich takou vzácnosťou, tak je to limitovaná edícia. Týchto hodiniek je na svete 9999. A ja mám teda 4760. Hej. Limited Edition. Gene Kranz. A Gene Kranz bol týpek, ktorý viedol misiu Apollo 13 a potom aj ďalšie misie Apollo, kde si to ľudia všimli a vlastne po ňom pomenovali tieto hodinky. Ja neviem, akože pre mňa sú tieto hodinky, to je presne to, čo som hľadal, proste jednoduché, proste dizajn páči sa mi, dokonca tie dni v týždni majú aj v japončine, čo nebýva úplne akože zvykom, čo som počul u Seika. Neviem, čo je na tom úplne pravdy, ale aj ten hodinár, ktorý mi ich predával, tak hovoril, že veľmi dobré rozhodnutie, že keď sa budem o ne starať, tak určite akože sa im zvýši nejaká hodnota, že ešte by som ich mohol aj dobre predať. Takže sú to aj, dalo by sa povedať, také trošku investičné hodinky, ale akože ja nemám určite nejako v mysli, v budúcnosti ich niekedy predávať. Ja som radšej ich mám. Čiže vlastne od týchto všetkých hodiniek, hej, v podstate tuto to všetko začalo, ale tak nie úplne, lebo ja som predtým, ja si pamätám, že aj keď som bol malý, tak som mal nejaké Casio G-Shocky, také nejaké 6200, neviem, už si to úplne nepamätám, ten názov, viem, že Casio som mal, potom som mal aj nejaké ručičkové, nejaké Quartz, mal som nejaké Timexy, to si pamätám. Akože tých hodiniek počas toho môjho života bolo celkom dosť. Toto sú teda hodinky, ktoré so mnou nejako zostali až do tejto chvíle. Ešte neviem úplne, že či by som aj tieto Garminy, akože ja si nehávam tie zadné dvierka, alebo keď ja neviem, pôjdem na nejaký trail, alebo na nejaký hike, že určite ich akože využijem. Lebo som rozmýšľal, že tak čo? Tak čo, predám ich? Budem ich predávať? Tie Garminy? Čo za ne dostane? 250? Neviem. 300 možno? Sú akože fakt, že nič im není. Si hovorím, že serem na to. Proste budú akože do zbierky. Nech to tam akože je niekde zapísané, hej. Že proste toto je moja zbierka a mám tu aj niečo takéto. No a hovorím, že tieto Seika, akože absolútna spokojnosť, odchýlku majú, idú popredu 4 sekundy za deň, čo je absolútne úžasné, lebo Seiko uvádza, že tých 20 až 40 sekúnd plus mínus. A odsledoval som to a proste 4 sekundy sú úplne, že úplný top. No a sú to automaty, hej, sú to automaty, čiže prvýkrát sme ich natiahli v obchode, hej, jak som ich kupoval, dal som ich na ruku, akože v noci si ich dávam dole pre istotu, lebo občas bývam námesačný, takže aby som ich nejako neobúchal. A aj tak sú zbytočné, akože mať ich v noci. Sice ja som zvyknutý aj z tých Garminov, aj z tých Apple Watch, že som mal proste hodinky aj cez noc,
podstate v kúse som ich mal, kúpal som sa v nich, robil som všetko v nich proste. A tieto teda dávam na noc dole. A je to halus, lebo ráno sa zobudím, urobím si kávu a už sa teším, jak si ich dám na seba a jak ich budem máť a jak sa budem kochať proste tým, ako vyzerajú. 38,4 alebo 38,5 je vlastne ten ciferník, ktorý, akože zvykol som si na to, na tej ruke akože sedia v pohode, že nejsú až také malé, že ako zvykol som si na to celkom rýchlo. A proste ľúbia sa mi, no. 100 metrov teda je teda tá vodotesnosť. Kúpať som sa v nej ešte nekúpal, snažím sa tomu nejako vyhýbať, ale viem, že akože by to zvládli určite, len zatiaľ ako nechcem ich nejako vystavovať tej vode. No a this is it. Čiže toto bol nejaký ten pohľad na tú zbierku a na to, jak som ja vlastne sa dostal z tých smartwatchov k tým mechanickým hodinkám a musím povedať, že bolo toto najlepšie rozhodnutie, lebo ešte poviem toľko, že Apple Watch, hej, napríklad, tam si to tak najviac uvedomujem, že to je spotrebný materiál, hej. To sú proste hodinky, ktoré si kúpite za rok, za dva, ich v úvodzovkách vyhodíte, predáte, ale nie sú to hodinky, ktoré by ste si že nehali a za 10, za 15, za 20 rokov vyťahli a ukázali niekomu, že pozri sa, že čo som ja nosil za hodinky. A no, sorry, len už nejdu zapnúť, lebo už je baterka úplne v prdeli. Že už sa iba pozeráš vlastne na Black Mirror. Takže a tieto hodinky, hej, to je, že 1960, hej, to je, že 40, 50, 65 rokov. 65-ročný dizajn a úplne funguje dneska jak hodinky. To je akože, to je neuveriteľné. Takže to je ako veľká spokojnosť, no. Čiže tie Apple Watch, je to spotrebný materiál, proste nie sú to hodinky, ktoré by ste potom niekedy ukazovali. Viem, že tieto určite budem ukazovať aj za 10 rokov, aj za 20 rokov, keď ich budem mať. A bolo to najlepšie rozhodnutie, pretože som to fakt zjednodušil na ten čas, na ten dátum. Úplne mi to stačí, vyhovuje a každý deň ma tešia. Keď sa na ne pozriem, tak proste dokážem na ne čučať aj zo pár sekúnd, že wow. Že to je neuveriteľné. A ďalšia vec, ten tikot. Žiadna baterka, žiadne mikročipy, nič, proste pouhé hodinárství. Pouhé hodinárství nabíjajú sa tým, že ich proste nosíte. Ako pre mňa je to úplne ako... Ja som vždycky túžil mať mechanické hodinky. Ja viem, že nejako po dedovi, keď som bol malý, tak sme mali nejaké hodinky proste po ňom a boli to mechanické hodinky. Ja som ich myslím, že pretočil, že úplne som ich akože 5-6 rokov som mal, alebo koľko. Ale viem, že ma to fascinovalo to, že tam sú nejaké ozubené koliečka, nejaká pružina, že to celé funguje, že to merá ten čas. No proste úžasné. No nebudem to už viacej naťahovať, už je to skoro 3/4 hodina. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste to vydržali až sem. A určite ma poteší, keď mi dáte odber, keď mi dáte like na toto video, aby som vedel, že či to robím správne a dobre. Ja tie videjka nebudem nejako proste sa snažiť, áno, urobil som, máme tam nejakú kontru, hej, tuto mám nejaké svetielko, hej, celé to tu nejako funguje, ale väčšinou to budú proste videá také nepripravené, také proste tu a teraz,
Nebudem sa tu hrať na nejaké štúdio alebo tak, možno dneska som to tak trošku zladil, ale budú to také raw videá, hej. Že bude to taký talk, budeme sa tu rozprávať na rôzne témy a budem veľmi rád, keď prídete aj na budúce, takže dajte odber. Nebude to o hodinkách, toto bolo také v podstate prvé a špeciálne videjko na túto problematiku, kde som si chcel aj urobiť taký ten timestamp o hodinkách, o tej mojej zbierke a jak som vlastne z toho prešiel k tým mechanickým. Takže díky moc ešte raz, fakt, za to, že ste to dokúkali až sem. Odber, like, díky. A na budúce sa opäť vidíme, takže see you soon. Čaute.